Jeden zamilovaný. Zachránil si dnes svet, James? Druhý šialený. Zaziad, my sme kamaráti. Obaja však majú jeden cieľ. V meste lásky. Vítaj v Paríži, zlatko. Rozpútajú. Nerob to. Hotové peklo. Povedal, že nevie po čínsky. Možno, že tomuto porozumie. Čo to do ríci malo byť? Len malý výbuch. Ty si blázon. Horúce pozdravy z Paríža. V piatok o 23:10 na Jojke.